Takže páni, neverili by ste, začíname segment, začíname ho klasicky spotkaný výrazom. Potkaní som nezapravil, trénujeme na bojového potkana, dneska je veľmi ťažký deň, neviem čo si počujeme v tejto biede. A robíme tie katalysty, zatiaľ mám 3, už mám 6. Ešte skontrolujem teda zvuk. Ono, ten zvuk je príliš hlasný, zvykne to robiť problémy v tom videu. No ja som si dal 86, dáme zvuk na 86. No tak to by to malo byť fajn. Keď som príliš hlasný, keď to funí, tak všetci vieme, že je to bieda. Tak to necháme. A ideme na to. Ideme to rozdruzgať. Takže sme pripravení na tú tematiku, na to pečivalstvo. Začíname s hýbami. 10 masnejších kúskov. Možno 12 uvidíme, ako budeme napredovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže 12 výberov. Prosím, je vždy mladšieho súdka. Obtiaľ sme sa značne zvýšovať. Príberte! Koľko katalistov máme? Na 6 katalistov. No 9 katalistov. Máme 9 solidných. 9 solidných katalistov. Jeden z katalistov. No páni. Ešte čas. No, v pondelok bude veľmi zlý deň. Tieto 4 pôjdu preč. Na mieste nich pôjde 1 5 kg. Takže namiesto, bude to hustejší deň. Ale už mi nepuká mi v klube. Ako prvá séria nie je až taká krekerská. To všetci vieme. Ale tá problematika sa ešte dostaví.
Dostali sa veľmi neúprostne, páni. Veľmi neúprostne. Desať, jedenáct, dvanáct, trinásť, čtrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť. Koľko máme katalistov? 12. Shake your body, Landa. Shake your body, Landa. Shake your body, Landa. Shake your body! Lambda! 14 katalistov. Na 18 katalistov, ešte 6 katalistov, páni. 6. Ten biopower agent potrebujem. Tatúka cvičil. Prvá sa jebe záchu za nami, páni. Jeden. Dva. Tri. Sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť,
No nič, ideme dať 9 z výbol. Tentokrát začali s 12. Vás neviem, buď dám 10 alebo dám 9. Uvidím, koľko máme. Ako sme tam času? 10 minút. Piče. Koľko tam tých zivov? Že ma ruky vydrte na kosiačka znovu. Ideme na to. Stačí. Neviem dať 3 katalisty, ty kokos. Že mi chýba iba jeden katalist. No, 10. A to.
Piče. Na tak volia do piče. Teď sa zastúpnu. Jeden, dva, tři, Kaufen was in dir. Nie si zovať vodu. To je zlé. Polkilačko leží na chladničke. Ešte polkilačko leží na chladničke. Пятнадцать, шестнадцать, семнадцать. Начала вода семнадцать. Але... Я дам тому велику надію.
Ty kone, tie cviky už nebudú 40 minút, to už to bude dlhšie, lebo... Hlavne asi keď je teplo, alebo čo. Kako zlava, pavúka je v sačke znova. Tá vesta ma zase začína tlačiť. Sedem, osem, devet, desať, jeden, dva, tri, štyri, päť, šest. Neviem, ako dám teraz hyby. Ale dve série sa znamení, páni. Vesto mal sa začína tlačiť. Dve série za nami. Tretia série. Viete, čo je výhodné? Výhodné je, že tretia séria už sme za polko, keď sa len nepustím. Ak sa len nepustím. Ty kakos. Nič, počkám, ešte v podstate minútku si dám. Čože som vydrtený. Snažím sa tie ruky presvedčiť, aby sa uklodnili. Lenže to už nepomôže. Oni sa už neuklodnia. Hlava je v totálnej sračke. Pravá je v polosračke. Hlava už funí z posledného zase. A to ma čakujú ešte 3 série. Nechcem byť neverlý, ale... Dobre to nevyzerá. Práve naopak. No i žijeme na to, no. Dáme 9, dole. Je na čase ísť dole. Najťažší deň je nedeľa. No, ideme na to. Skúsime dať 9, OK? Skúsime dať 9 z hýbo. Neviem, či to dá už.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, OK. Týchto sme dali 10. Pondelok je ťažký deň, no. Pondelok o 2 kg ťažšia činka. Takže činka pôjde opakovania, pôjdu asi na 10 iba. Viac sa nedám. Kilo vo veste znova. Ďalšie kilečko navrch. Aby sa kvalita svalov zvyšovala. Uvidíme, koľko dáme zivo v tejto sérii. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť. Môžem povedať, že desiatý. Môžem povedať, že desiatý. Kľúče po tým vám. Tretia séria. Jeden. Dva. Tri. Čtyri. Päť. Šesť. Osem. Deväť. Desať. Jedenásť. Dvanásť. Shake your body, Lambda. Shake your body, Lambda. Shake your body, Lambda. Shake your body, Lambda. Shake. Shake your body, Lambda. Shake. Shake your body, Lambda. Shake your body, Lambda. Shake your body, Lambda. Fuck.
Ty kokos, na tom sačke. Ty kokos. Daj mi to pozitivno. Veđeće pozitivne. Že už je tajca sve. Už čekaj, v podstate iba dve. Tajte se, 715 CO2. Tajte se za nami. Holy shit. Holy Jesus.
Počkaj ma si. Asi 30 sekund. A mi ćemo da treba već mudit. Takže v podstate môžem ísť aj Covenantu na toho 3-4 v Power of Exile. Môžem ísť aj Covenantu. Jediné, čo potom potrebujem spraviť, je samozrejme... Ideálne bolo ísť... A potom potrebujem Chaos Resistenciu, no dávať body do Chaos Resistenciu. Ak chcem ísť Covenantu. Ale výhoda je teda tá, že... Budem mať aj štít, aj do štítu, aj života, budem mať nejaký počet. Ako uvidíme, či pôjdem Covenantu, ako určite by som chcel ísť Covenantu. Covenanta je dobrá... Na začiatku na levelovanie. Víta si toľko level 50. No tie zombie potom robia strašne veľký damage, neskutočne. Ako zombie s Covenantom na levelovanie, holy shit. No a skúsim dať 8 zhybov, dobre? Špáci. Kamarádi. No a ideme na tie zhyby, skúsime do sem. Čekajú nás iba dve série, páni. Dve špekačky. Jeden, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, 8, 9, 10, OK. Takže v čtvrtej sérii som mal 10. Škoda len jedno. Kde ešte ma čekajú v jednej? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Sedem,
FTC. To vydrbané teplo podľa mňa. Skoro 30 stupňov. Tam posiel. Podľa mňa je to teplo, podľa mňa je toto teplo. A koncu to nezdá, ale stačí, aj boli tu o 1-2 stupne viacej. A neskutočne, aký je rozdiel medzi 31 a 33. CO2 samozrejme tiež stúpa, ale je iba 700, čo je zaujímavé.
Chlapci, po tomto cviku ide posledná séria. Po tomto cviku si ideme blisnúť. Holy shit. Zvládneš to, malá ruka? Nezvládneš, čo? Ešte 5 krát. 1, 2, 3, 2, 3, nezvládnem to. Srdce mi dosiahlo, piče. Srdce v tomto teple mi dosiahlo. Veď sa ma tlačí. Veď sa ma tlačí. Och, och, och. To ma páni. Viete, čo je pozitívne? Nás čaká teraz posledná séria. Tito, to už je posledná séria, to zvládneš nejako. Však si blísni, Tito. Tito, skús si blísnuť. Skús dať. Skús dať po 8, alebo koľko. Ruky ti odchádzajú. Celý si makový. Keď ti odchádzajú celé si mákovi. Srdce v sračke. Ideme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
To je na ďalšie. Ďalšie zhyby. Jeden. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Skoro som dal 8. Okej. Strašne ma tlačí tá vec. Dnes je 24. deň. A 26. už je dneska. Čo bol 25. už? Pondelok to bude veľmi zlé. Ako ešte v pondelok ešte nejdem s činkou, takže v pondelok ešte nemám dve činky, dve kilo na činku, hej. V pondelok bude len 200 o kilo ťažšie, hej. Ale v útorok bude diabolský deň. OK? OK, hlava to nedáva už. Hlava dala 12. 13 som nedokázal zvýhnuť. Pejsa 5 minút už je. Toto dnes je trochu dlhší segment. Začne mi teba čmúdiť. Ale... Pláva to zvládne už, ne? Si dosť dlho oddychoval. Poď na to. Som si páskal tou činkou do ucha. Fuck.
Hlava, dáš to nejako? Vyskúšaš to nejako? Ako? Fuck. Oh. No poď, vyskúšaj to nejako. Aspoň 12. 1. 2. 3. 4. Dobre, páni. Ale situácia sa má tak, ešte potkaný výjazd na konci. Dobre, situácia sa má teda tak, dneska sme docvičili, teda segment má presne hodinku, Vidíme sa zajtra je ľahší deň, bojový potkan, ideme na to.